Ahojte, dnes vám ukážem plameňové skúšky týchto chemikálií. Chlorid draselný, chlorid mednatý, dusičnan draselný, chlorid sodný, dusičnan lithný, dusičnan sodný. Na skúšku budeme potrebovať medený drôt, nejaký kahan, v našom prípade budeme používať školský tryskový zapaľovač a ja už som si vopred pripravil chemikálie do Petriho misiek. A ešte budeme potrebovať 10% HCl-ku. Ako prvú chemikáliu môžeme vyskúšať chlorid draselný. Medený drôt potopíme do 10% HCl-ky, následne drôtik obalíme chemikáliou a dáme ho pod plameň. Vidíme, že plameň je taký do oranžová a slabo červený. Ďalší na rade je chlorid mednatý. Opakujeme ako pri chloride draselnom. Namočíme do HCl-ky, obalíme drôtik a dáme to pod plameň. A vidíme modro-zelený plameň. Ďalšie tu máme dusičnan draselný, ktorý drôtik tiež potopíme do 10% HCl-ky, obalíme v chemikálii a dáme pod plameň. A vidíme, že plameň sa zafarbil do oranžova. Ďalší test tu máme na chlorid sodný. Opäť namočíme do 10% HCl-ky, obalíme v chemikálii a dáme pod plameň. Vidíme oranžový plameň. Ďalšiu chemikáliu tu máme dusičnan lithný. Opäť namočíme drôtik do 10% HCl-ky, obalíme v chemikálii a pozorujeme krásny červený plameň. A ako poslednú chemikáliu som si pripravil dusičnan sodný. Taktiež drôtik namočíme v 10% HCl-ke, obalíme to v chemikálii a vidíme oranžový plameň. Na obrázku môžete vidieť, aké sme videli dneska typy sfarbení plameňa. A ešte si niečo povieme, čo to tá plameňová skúška vlastne je. Plameňová skúška slúži na určenie prítomnosti niektorých jónov. Každý prvok má svoje charakteristické emisné spektrum. Podľa energie, ktorú potrebujeme na excitáciu elektrónov, vo valenčnej sfére vieme určiť frekvenciu svetla a z neho farbu svetla. Keď sa excitovaný elektrón vráti späť do základného stavu, uvoľní sa energia vo forme svetla.